Výsledok je ten, že prokuratúra nestíha, ale naopak chráni všetkých zločincov, ktorí sú v politickom prostredí. No, na rozdiel od súdov, prokuratúra má riešenie také, že je potrebné zvoliť do vedenia prokuratúry správneho človeka. Ale na to, aby sa tak stalo, zase je potrebné vytvoriť určitý tlak aj z Európskej únie, aby sa nestalo to, že sa miesto riadne zvoleného prokurátora dostane niekto, kto je tzv. Generálny spolužiak. Nezávislosť prokuratúry je akýsi ústavný princíp, ktorý vládne v rôznych krajinách alebo vo väčšine demokratických krajín. Vidíme to vo vyspelých demokraciách, že ako to má fungovať. Bohužiaľ, u nás sa to zvrhlo a výsledkom je to, že politici majú pocit beztrestnosti a podľa toho sa aj chovajú. Robia veci, ktoré škodia ľuďom, ktoré ľuďom uberajú na slobode. Verím, že aj pod tlakom Európskej únie tu dojde k takým zásadným zmenám, že sa ešte len dozvieme, do akej miery prokuratúra je ovládaná takýmito nekalými živlami. Záleží na tom, kto bude Slovensko zastupovať v Európskom parlamente. Záleží na tom, či tam budú ľudia, ktorí milujú slobodu, ktorí sú ochotní sa pobiť za spravodlivosť, alebo či tam budú ľudia, ktorí naopak nás chcú ťahať von z Európskej únie, tak ako bohužiaľ sa to stalo s Veľkou Britániou.